Anna. Anna. To je dobre. Anna. Odchádzam. Cookie. Máte sa tým. Ďakujem. Anna. Ahoj. Ahoj. Dobre, počuj. Myslíš, že je to môj otec? Na najvýš, živá banka, s ktorými je zjedný. Naživý výčit. Nič viac. Rada by som sa opýtala na pár vecí. Preč? Veď je tupý ako poleno. Čo by ti mohol povedať? Nechaj to, už je to preč. Ja viem, mami, ale... Prosím. Ja už to vážne nechcem nič počuť. Dobre. Čo sa zase smeješ? Mami, len jednu otázku. Miško, robáci, kole?